Či vieš, prečo Šimon prevelil Júla? Lebo ho nasral. Takže by si mal spraviť to isté. Larisa ma požiadala, aby mohla s tebou. Bude mi cťou a bude mi potešením. Ja som nezastavil. Ty si nenatankoval. Išli sme domov a došiel nám benzín. Bereznej. Kde je moja paprika? U mňa doma. A čo robí u teba doma? Prišli tie, oni, neočakávateľné okolnosti. Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.